Ďakujem cudzincovi. Obeta mojej drahej Zory nebola zbytočná. Ona zachránila jeho a on zachránil nás. Cudzinec! Cudzinec! Tak nech si zdravý, cudzinec! Ja som zubatý, vieš? Ja... Vidím. Vieš sa dobre byť. Môžem? Daj. Hej, Vlad, môžem si pozrieť ten luk? No. Aký je ľahučký. Je ľahučký. Taký u vás nikto nevyrobí. Požičiaš mi ho niekedy? Na chvíľu. Chcel by som to s ním vyskúšať. Je tvoj. Budeme pokračovať vo výcviku. Dúfam, že si nezlenivel. Ja? Ďakujem. Sláva víťazovi. Nájdeš si chvíľočku aj pre mňa? Prepač, už je mi dlho sedieť. Kam sa zrazu ponáhľaš? Snáď mi teraz nedáš košo. Milujem všetky báje a hrdinské príbehy. Krv, bitky a to ostatné. Chcem to všetko počuť. Dobre, možno neskôr. Idem von na vzduch. No len choď a schlaď sa. Ja tu počkám. A ty čo, netancuješ? Vy mladší by ste mali skákať a nie my.